Billy, prosím, môžeš to dať tichšie? Pane Bože, za gauč! Svedkyňa identifikovala toho, čo utiekol na zázname z kamery. Lokalizovali Morinin mobil. Nechápete to. Snažili sa vás vypátrať, aby vás mohli zabiť. Ten chlap, čo bol s nimi, Sandy, má na krku pár obvinení z domáceho násilia. Haló? Je tu! Pokúša sa vylomiť dvere! Sandy! Ochrana svedkov. Dnes o 19:00 na Wow.